Košičania sa dočkajú rekonštrukcie a výraznej modernizácie legendárnej spievajúcej fontány. Teraz ju zrekonštruujú po 25 rokoch. Pri záchrane tohto diela bývalého primátora a prezidenta Rudolfa Šustera sa k mestu pridali aj košickí oceliari. Konečne sme prišli k tomu dňu alebo k tomu míľniku, kedy fontánu odozdávame stavebnej firme. Práce práve dnešným dňom začínajú. Momentálne začíname vlastne s demontážou pôvodnej fontány. Ako to tu vidíte, vlastne potrebujeme odstrániť komplet všetky dlažby, ktoré sa dajú odstrániť a vlastne tieto určité segmenty, aby sme zistili kompletné vlastne komplexné poškodenie, ktoré sa bude následne bude opravovať. Hej. Jedná sa o ikonické, určite najkrajšie, jedno z najkrajších miest tu na hlavnej ulici. Chodia tu turisti, aj my, Košičania, si radi užívame toto miesto. Prosím, berte to ako jedno veľké ospravedlnenie, ale to, čo sa tu chystá, to, ako ju vynovíme, obnovíme, určite bude stať za to. V tejto chvíli dochádza vlastne k výmene kompletnej technológie spievajúcej fontány. Vymenia sa nové čerpadlá, pribudnú nové svietidlá, obnoví sa vlastne pôvodný svetelný park vo fontáne. Dôjde aj k výmene vlastne zemných svietidiel v celom vlastne parčiku pri spievajúcej fontáne. Bude aj nové ozvučenie. Samozrejme ľudia si všimnú aj to, že tá fontána ináč strieka, pretože pribudú nové vodné efekty. Bude to aj projekcia na vodnú clonu tak, ako je to v mestskom parku. Všemníkom slúži už 35 rokov a po takomto čase si zaslúžila rozsiahlu rekonštrukciu. Nové technológie, premietanie na vodnú clonu aj pieseň na želanie. Dominantu Košického historického centra zmodernizujú podľa najnovších trendov. A tačie samozrejme pribudne aj vzdialená správa tejto fontány. To znamená, že správca tejto fontány správa mestské Zelenie bude mať jednoduchšie údržbu a bude aj efektívnejšie na prevádzku. Dnes ten stav je naozaj veľmi vážny, veľmi zúbožený. Už minulý rok sme išli na výnimky a tento rok by nám nikto už nedal podklady, pečiatky na to, aby sme mohli sprevádzkovať fontánu. Preto sa do toho púšťame. Na druhej strane mnohí sa ma pýtate, ak raz nie je mestský rozpočet, nie je dosť peňazí, či práve fontána je to práve orechové, čo treba opraviť. Treba si povedať, že už pred takmer rokom sme začali rokovania s nadáciou US Steel, s predstaviteľmi US Steel. Tí nám dali takmer 1 milión eur na to, aby sme sa mohli do oprav pustiť. A bola by asi škoda, keby tieto peniažky prepadli a keby by sme tú nádheru, na ktorú sme všetci zvyknutí a ktorú milujeme, jednoducho neopravili. A výnimočná je hlavne v tom, že bude jedinečná. Vlastne to bude topka na Slovensku. Aj bola, ale bude ešte viac.